Izrael Zanzola, máme Memane. Tak zaczniemy to w Kikongo. Munazina Giesel, jeden Wanda Abelela. Amen. Pan z wami. Kiedy już tancujemy na zaczątku Svetej Omszy, tak jak w Afryce, tak to nie może być inaczej, tam w Kikongo. Ta komunita, którą nam ponúka Jezus, je komunitą, gdzie sa rodí wiera, nadzieja a láska. A takým lepidlom podľa Afryčanov, ktoré spája vieru, nadzieję a lásku, je radosť. Je radosť napriek tomu všetkému, čo stretávame na našich životných cestách. Napriek tej smrti, o ktorej počujeme v dnešnom prvom čítaní. Dnes chceme ako komunita veriacich položiť na našom obetnom stole celú našu komunitu s celou jej krasou, ale aj s krížom, aj s ranami, ktoré máme. Ta nasza farská komunita je krásna, je úžasná a zároveň je to komunita putníkov, ktorí majú poranené srdce. Áno. Ja, ty, všetci. To všetko klademe na obetnom stole. A teraz prosme Pána, aby sa nad nami zmiloval, aby uliečil rány srdca, aby nám daroval pokoj. Kláňame sa Ti, oslavujeme ťa, vzdávame Ti vďaky, lebo veľká je sláva Tvoja. Pane Bože, Kráľ nebeský, Boh Otec všemohúci. Pane Ježišu Kriste, Ty jednorodený Syn Pána Boha, Baránok Boží, Syn Otca, Ty snímaš rieky sveta, zmiluj sa nad nami. Ty snímaš rieky sveta, príjmi našu úprednú prosbu. Ty sedíš po pravici Otca, zmiluj sa nad nami. Veď len Ty si svätý, len Ty si Pán, len Ty si najvyšší Ježišu Kriste. S Duchom Svätým sláve Boha Otca. Amen.
Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Marka. Keď sa Ježiš znova prepravil loďou na druhý breh, zišiel sa k nemu veľký zástup a bol pri mori. Tu prišiel jeden z predstavených synagógy menom Jairus a len čo ho zazrel, padol mu k nohám a veľmi poprosil: Dcerka mi umiera. Poď, vlož na ňu ruky, aby ozdravela a žila. Ježiš odišiel s ním a za ním išiel veľký zástup a tlačil sa na neho. Bola tam aj istá žena, ktorá mala 12 rokov chorób. Veľa vystala od mnohých lekárov a minula celý majetok, ale nič jej nepomohlo, ba bolo jej vždy horšie. Keď sa dopočula o Ježišovi, prišla v zástupe zozadu a dotkla sa jeho šiat. Povedala si totiž: ak sa dotknem čo len jeho odevu, ozdraviem. A hneď prestala chvácať a pocítila v tele, že je skoro vyliečená. Ježiš hneď poznal, že z neho vyšla sila. Obrátil sa k zástupu a spýtal sa: kto sa to dotkol mojich šiat? Jeho učeníci mu vraveli: vidíš, že sa na teba tlačí zástup a pýta sa, kto sa ma dotkol? Ale on sa obzrel, chcel vidieť tú, čo to urobila. Žena, vediac, čo sa z neho stalo, prišla so strachom a chvením, padla pred neho a povedala mu celú pravdu. A on jej povedal: dcera, tvoja viera ťa uzdravila, choď v pokoji a buď uzdravená zo svojej choroby. Kým ešte hovoril, prišli z domu predstaveného synagógy a povedali: tvoja dcera umrela, na čo ešte umúvaš učiteľa? Ale keď Ježiš počul, čo hovoria, povedal predstavenému synagógy: neboj sa, len ver. A nikomu nedovolil ísť za sebou, iba Petrovi, Jakubovi a Jánovi. Keď prišli k domu predstaveného synagógy, videl rozruch, pláč a veľké bedákanie. A vošiel dnu a povedal im: prečo sa pláčete a nariekate? Dievča neumrelo, ale spí. Oni ho vysmiali. Ale on všetkých vyhnal, vzal so sebou otca a matku dievčaťa a tých, čo boli s ním. Vstúpil tam, kde dievča ležalo. Chytil ho za ruku a povedal mu: Talita kum, čo v preklade znamená: dievča, hovorím ti, vstaň. A dievča hneď vstalo a chodilo. Malo totiž 12 rokov. I strpli od veľkého úžasu. On im prísne prikázal, že sa to nesmie nikto dozvedieť, a povedal, aby dievčaťu dali jesť. Počuli sme slovo Pána. Pane, čo myslíš? Koľko dnes umieri? Odhadujem však na 153. To je veľa. Zabíme! Zarobím. Ježiš! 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 Dcerka mi umiera. Poď a vlož na ňu ruky, aby ozdravela a žila. Poďme. Zaprvé hneď. Vrajte, kde to pôjde Ježiš. Čaká tu už celý zástup. Verím, že ho stretnem.
Ježíš je moja posledná a jediná nádej. Čo sa stalo v tvojej cerke? Cerka prešla 3 horúčky, až nakoniec upadla bez vedomia. Ani ja a ani doktori nevedeli nejako spolu. Musíme sa pomáhať. S dovolením. Nevažte sa nás. S dovolením. Kto sa to dotkol mojich šiat? Cítil som, že zo mňa vyšla sila. Kto sa to dotkol? Ty? Alebo ty? Alebo vy? Pane, je tu veľa ľudí. Zastupy sa na teba tlačia. A ty sa pýtaš, kto sa ma dotkol? Kto sa ma dotkol? Ty? Alebo ty? Pane, ja som to bola. Už 12 rokov trpím na hrozné krvácanie a bolesti. Uvidela som po toľkých doktoroch. Minul na to celý svoj majetok, ale nikto mi nepomohol. Práve naopak. Bolo mi stále horšie. Keď som sa dopočula o tebe, Pane, povedala som si, že sa ťa musím dotknúť. Ja som uverila, že keď sa dotknem čo len okraje tvojho odevu, určite ozdravím. Dcéra, tvoja viera ťa uzdravila. Choď v pokoji a buď uzdravená zo svojej choroby. Jajus, tvoja dcera zomrela, preto stále otravuješ učiteľa. Neboj sa, len ver. Peter, Jakub, poďte sa mnou. Prečo nariekate? Dievča neumrelo, ale spí. Akože spí, veď už 2 hodiny nedýcha, čo to tára? Že spí, dávno zomrela. Talita kum. Talita kum, talita kum, talita kum. Dievča, hovorím ti, vstaň. Zázrak. Ale, veď to je zázrak. A dievča hneď vstalo a chodilo. Malo totiž 12 rokov. I strpli od veľkého úžasu. A on im prísne prikázal, že sa to nesmie nikto dozvedieť a povedal, aby dievčaťu dali jesť. Alabare,
každým nepokojom, kým očakávame bláženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista.
sme láskou boli stále spojení s Tebou a prinášali trvalé ovocie. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Ťažko popísať, keď padám pod ťarchou svojich vína, nemám silu stať. Ťažko popísať, ako to je, keď som sa dozvedel, že v živote môjho muža už nemá miesto a opúšťa ma a naše deti. Ťažko opísať, ako to je, keď pustí svoje deti. Ťažko opísať, keď som sa ako dospelá rozhodol prijať Krista do svojho života. Ťažko možno opísať, ako to je, keď sme niekto blízky. Ťažko vôbec opísať, aké to je, keď bežný život ma tak uvedol, že neviem, kam mám ísť, ako mám kráčať. Ale možno, keď sa obzriem podľa seba, vidím, že nekráčam sama. Lebo vedľa mňa ide chlapík, ktorý prišiel z ďalekej divokej Anglii, kde sa tancuje v kostole, kde sa kričí na slávu Boha, ktorý prišiel z spontánneho južanského Portugalska, sem k nám na Slovensku, kde tá liturgia možno prebieha tak inak, kde možno sme si hovorili párkrát, ale nemá ten očný kontakt, ktorý ešte sa vyvolala a nejakú sprostosť, ktoré je pred celým doslovom. A keď tento chlapík, Leonardo, som ho kráča každý deň. A so srdcom na dlani neustále ukazuje na Krista. A je kríž. A hovorí mi o spáse, ktorá z neho od neho prichádza. Ten Leonardo, ktorý sa mi snaží popísať Boha takým spôsobom, aby som sa na ňa pozeral tak, ako som sa možno ešte nepozeral. Ktorý mi opisuje Boha ako naozaj milosrdného Otca. Ktorý o tom svedčí svojím životom. A aj vďaka Leonardovi, keď dneska sedím v kostole, pozerám si ten chrám, pozerám na ľudí okolo seba, síce skoro každý nedelu, lebo nie, ale môžem si povedať, že úplne úprimne áno, tu som doma. A aj vďaka Leonardovi viem, že som súčasťou komunity, našej párskej komunity, o ktorej sa viem živo oprieť, a kde dokážem nájsť v sebe nový začiatok, pre seba nový začiatok. A koľkokrát si nám úprimne povedal, že si rozpakol a nevieš, čo nám povedať. A potom Boh skrze teba hovoril slova, že sme si mohli naozaj povedať prevanskí učeníci, ako nám horia srdcia, keď nám vyklada písmo. Ako nám horia srdcia, keď Boh cez teba mení naše životy, keď Boh cez teba nás priťahuje k sebe. A tak všetko je fajn v koláčiach, ty hovoríš taký bohnička, líder koláčik, že zrazu bude správa, že náš Leonarda nám niekto chce vziať. Náš Leonarda ju prekladať. Náš Leonardo, síce neďaleko, ale predsa len odchádza. Tak opäť, ťažko je popísať tie pocity, že? Možno smutok, možno rozčarovanie, možno hnev, možno taká otázka, ako budem kráčať duchovným životom bez môjho Leonarda. Ale vtedy do toho ticha si myslím, že hovorí Boží hlas, hej, to nie je tvoj Leonardo, to je môj Leonardo. A myslím si, že všetky tie dary, všetky tie talenty, ktoré som mu dal, všetko to, čo som, ako som stvoril, že je kým je len preto, aby bol stále tu, vyhrať slavačný. Veď ja chcem ho poslať ďalej. Chcem cez neho sa dotknúť ďalších srdc.
Chcem cez neho meniť ďalších ľudí. Chcem cez neho ovplyvniť a niekde inde tento svet. Chcem ho poslať na novú misiu. A tak, Pane Bože, ďakujem Ti za Tvojho dar na to, že sme mohli byť súčasťou jeho života 7 rokov a on mohol byť súčasťou nášho života. Že tu v Lamači sme mali česť mať ťa za svojho priateľa, spovedníka, kňaza, duchovného otca, nášho farára. Ďakujem Ti, Leonardo, naozaj za všetko, čo si pre nás spravil, s vytetím svojich síl a pri horúčkách, možno napriek všetkým malárím, všetkým tým veciam, ktorými Ty musíš trpieť. A možno už len to chceme povedať, že nech ťa Boh žehná. Nech ťa Boh žehná na tom mieste, nech ťa Duch Svätý naplňa, nech ti dáva silu, radosť, pokoj, nech ťa uzdravuje a nech ťa okupí ľudí, ktorí ti budú ako rodina, ktorí ti budú pomáhať budovať podobnú komunitu, ako si budoval tu. Takže možno len toľko. Ďakujem Ti, Bože, za voľné Leonarda, ale tak trošku nášho. Ďakujem. Dovolte aj mňa, aby som sa v mene všetkých detí, všetkých ministrantov, ale aj starších ministrantov, všetkých starých akolitov, poďakoval Pánu Bohu, že prišiel a je to také osobné, ja som vždy tak volal. A keď sa učil tú slovenčinu, na začiatku pomáhal som mu, ale jedno slovo som ho nechcel naučiť inak vyslovovať. A to bolo slovo inak. Inak. Bolo to zvýraznené a ja som pochopil, že on chce niečo inak povedať. Nie inak, ale inak. Zvýraznil to. Naučil nás, že pri oltári nemusia byť len športovci, ale aj pekné kvetinky medzi nami. A musím povedať, Dominika mala ministrantov, ten som vrchol a už to bolo v poriadku. Ona vedela, jednoducho, nikomu to nevadilo, že máme aj dievčatá. Chodím v Rakúsku 25 rokov do Maria Faru. Prvýkrát som tam videl ministranta. Tam sú len ministranti. Prvýkrát. A ja si myslím, že keď to bude také 50-50, nám to nebude bať. Keď chodil Padre s tými macíkmi a inými plišákmi a chodili ku nemu všetky deti, bola tam tá anglická radosť. Je tá taká úprimná. Aj Kristus povedal, nechajte malých prísť ku mne. A on si z týchto malých, aj tie deti, ktoré nám niekedy starým trochu vadili, ale naučili sme sa na to pozerať inak. Netreba pozerať na to, že len plače. Ono vo svojom veku to presne takto vníma, možno oslavuje Pána Boha. Pozerali sme na to inak. A keď som bol na ceste, tak som sa cítil stále pri Padre. Keď som mu volal vo Švajčiarska, si pamätám, Padre, ja neviem nájsť okrem Kalvínov žiaden katolícky kostol, je nedeľa, ja nebudem mať dušu. A on mi povedal vtedy, ty si naučil celú cestu. Ďakujem. Mal som 4 poznaky a
lamača, jak starosta na každej klope. Vás som dal mojim následníkom, tretí dávam Adremu, ktorý sa staral viac jak starosta. Štvrtý si nechal dobro. Keďže prišiel z Afriky, tam sa naučil papať obložišky, tak na cestu trochu božiškovať nejakú kávu, to je od nás ministrantov. No áno, som dojatý. Poznáte príbeh o takej veci, o ktorej Nemci hovoria Schraubenzieher. Peter Preuš. Vyčerný štrobov. To som ja. Boží ľud, taký obyčajný Schraubenzieher. Niekedy treba priťahnuť, občas treba povoliť. Nič viac, nič menej. Non nobis domine, non nobis. Nie nám, Panie, nie nám, len Tvojmu menu nech je odovzdaná sláva. Buďte zdraví. Do stretnutia. Sme začali v Kikongo zakończymy, dobre? Na to, čo vám poviem, odpovedáte i z duchom Twoim. Fumo kakalajenu. Tu máme nibesa. Munazina Diesa, jeden łanda, a velena. Chodźcie w mene Bożą, a oglasujcie Ewangelium. George,
hovoriť, lebo všetko bolo povedané. Jedna myšlienka, ktorá už dlho pracuje vo mne a do určitej miery bola inšpirovaná tým, čo píše včerajší náš host Tomáš Halík. On hovorí o tom, že neexistuje pravý Boh, pravý Ježiš bez rán. Včera počas tej diskusie privolal tú starú legendu o svetom Martinovi, ktorému vraj sa zjavuje
je Satan, ktorý sa premenia na Krista. To je Krista. Prichádza k nemu ako Kristus. A je to Satan. A vtedy po svätý Martin hovorí, ty nie si Kristus. Ukáž mi rany. Kde sú tvoje rany? Dotknij sa rán. To dnešné evanjelium je o ranách. Je o ranách, ktoré nosíme v sebe. Tak ako nosila tú ranu tá žena, ktorá 12 rokov trpí na chvácanie, ako tú ranu nosí predstavený v synagógy, a tú ranu neviery nosia všetci, ktorí mu hovorí, na čo tam ešte pôjdeš, ona už zomrela, hej? Te rany majú svoje následky. To chvácanie dlhodobo tej ženy je taký nemecký kňaz, teológ, ale aj psychiatr Eugen Drewermann. On písal taký úžasný komentár k evanjeliu z pohľadu psychologa a psychiatra. A on vysvetľuje tú scénu s tou ženou, ktorá nosí svoju ránu dlhých 12 rokov tým, že ona je tak hlboko zranená v svojej podstate, že zažila nejaké traumatické udalosti, zneužívanie, neviem čo, násilie, že sme psychosomatické, hej? Nejaké také, viete, o čom chcem vám povedať. Je tu niekto, kto nemá ránu? Je tu niekto, kto nie je poranený? Marek má zlomenú do konca ruku. Ale nie na také rany sa pýtam. Je tu niekto, kto túži potom, aby sa aspoň zozadu dotkol Ježiša? Ja áno. Je tu niekto, kto aspoň raz v živote mal pocit, že je nečistý? A keď je nečistý, tak Boh sa ho nedotkne. Že musí urobiť všetko preto, aby opäť sa stal čistý, len vtedy si zaslúži Boží dobrý pohľad a objatie. Je to diabolské pokušenie. To je diabolské pokušenie. Tá scéna, keď Ježiš vníma ten dotyk, pozrite sa, tlačili sa na neho zovšadiaľ, ale každý ten dotyk bol neosobný. Ale dotyk tejto ženy bol adresný, osobný. Za tým dotykom sa skrýva celá ona, celá jej rana. Ježiš nechce, aby ona sa stala ozdravela len tak, automaticky, hej? Ježiš chce sa jej pozrieť do tvára. Ukáž mi tvoju tvár. Fenomenológia. Ukáž mi tvoju tvár. Vtedy, keď ten pohľad tej zranenej ženy, alebo keď jej oči sa dotýka pohľad Ježiša, vtedy sa rodí viera a nádej a láska. Túžime po objatí. Dovoľte, aby nás mňa teba objímal Pán.
Dotýkajme Pána svojim srdcom, nebojme sa. To vám praje, aj sebe. A nech sa vám darí. Amen.